Kurva, tu jak dali záber na tie stromy, že fúka vetrík, že sa hýbu tie stromy, že sú není len tak. A Miško je kde? Neviem, už vieš to bol. Je, však je tu na trenažéri, už točí, vidím, no. Ale ešte ho tu nemáme. Ja, ja, že ti príde k nám. Hľadám, hej, však ho zvykne prísť. Má. Má venža, podívaj sa, štramák. Zipy kolesa. Jakub, ešme asi teraz ten najlepší bike na to, podľa mňa. A co možno ten... čo to máš, no? Tron, že ten sa možno aj oplatí na pretiky teraz najbližšie. To dám asi aj ja. Ja už som takisto dal. Ja pracujem na trone, už mám dnes 1100 nastúpaných. Už mám 49 tisíc. Boha, len ten má 40, ty pátý level, ty vole. Najazdených výškových po miliarminu. Ja som nevedel, že to hen tak prepúšťa, vieš? No. Mi ani vôbec nenapadlo. Ja, že to máš, keď... Ja neviem, že 100 tisíc nastúpaš, tak ti to dajú, vieš? No, ani ja som, ani ja som to nevedel, ja až Richie mi to aktivoval. Ja som to tiež nevedel. Lacko. Ale počúvaj, ale ja som mal také šťastie, že ja kurva, ja som to tak domágal, ten Zwift, že ja som si to tam na začiatku som si to tam pustil, vieš, a Richie sa má, že to sa tam musíš prihlásiť. A keď ma Richie išiel prihlásiť, ja už som tam mal nejaký 20 tisíc nastúpané. No, ja som to asi prihlásil už bol. Ja som ani nevedel, že som sa tam sám prihlásil. Ja som ani nevedel, čo to je, kde som to mágal. Koľko je do začiatku, ak ste tam na timeri? Minúta 40. Dobre, dám 9 za 100 metrov, pôjdem tam. To dáš 9. Už mám 9. Čo? Už mám. 9 čo? No kilometrov. Ja? Vrajte, že si mám dať trona, hej? Nech tu svietime. Hej, strom bude asi najlepší, však to je furt hore dole, tam není rovina. Buď hore kopcom, dolu kopcom. Menu. Garaga. Chceme frame. Zvieš koncept. Close. Back. Je to tam. Modro by sme mali mať zapnutý, takže každý podľa seba, jak sa cítite. A 2, 4, 6, to je krása. Aj na Discorde nás jazd 2, 4, 6, 7. Vyšiel si tu? Miša tu není. Je tu. Som tu. Je, si, tu. Si, nazdar, Miša, nazdar. Som, čaute. No je tak potichu, počúva. Ej, ešte som počúva, vypnutý mikrofón. No, jedna informácia, teraz síce začíname do kopca, ale pretek nezačína do kopca. Tebe je začiať z tých penov tam, toto je vlastne finish. A tam peny vľavo, čo sú, tie štartovacie, tá obočka doľava, tak odtiaľ pôjdeme. Hej, tak aby ste sa nedesili, že začneme hneď do kopca. Janko. No, ja, kopec asi po kilometri, takže v pohode. Aj Saki tu je, ale nie je prihlásený, je? Saki, si tu? Si, sa čakujem. Brblame, až teraz vidím, že si tam napísaný. Čauko, Saki, ahoj. Hello. Vítajte na jazde generálneho generálky Park Perimeter Loop New Yorku. Ja som prišiel včera na tej kurze zvyk. Na čom? To tu dve zvyšku, čím to bolo včera. Hej? Bečkové. Astoria Lane, nie? Bolo Astoria Lane. Niečo iné bolo, nebol. Hej, však ten perimeter nebol. Nebol perimeter, nie.
Vyšiel 5 metr tuto, v New Yorku. Tuto musíš ísť len po tadyto, pokiaľ nejdeš po sklenených mostoch. Jedna z nádrbaných chalanov viezol jeden na tej rikši. Vieš, čo je tá rikša taká? Asi po nejakom kilometri otrhol reťazku, tak sa na to vydrbal. A ten druhý nás hore tým vrtkom ani nemohol vyťahnuť. A dole z kopca sme obehli všetky. To bol zažitek. Si predstav, že bol tenký černok, traja chalani okolo 100 kg. A to kde ešte boli? Tu, v Central Parku. A sme nechceli spešiť do reštiky, ona je v strede, vieš? Že odvedziem vás, hraj, poď. Ale to je jednosmerka, vieš? Tak nás viedol ty kokos, cez pol parku ty kokos. To neviem, či nestalo 100 dolárov. To naozaj, či kurva vzvíte? Naozaj, akože naživo. Vzvíte. No, na tej rikši, vieš, čo to bývá, taká tá trojkoľová. No. To bola zážitok. Preto no. Akože poznám to trocha, hej, ten okruh. No. Úvod máme viac menej Klčavy. Pôjdeme popri tom jazere až 10 do tramperie dozadu. A potom je najťažšia a najviac záľudná vec celého kruhu. Takže ešte chvíľu klesanie, môžete kecať. Kedy si tam bol, Acko, naživo? To tam chodím veľa. Hej? A tam aj na bajku normálne takto pojazdiť? Mám tam aj jednu firmu. Na bajku nie. Škoda. To ja som tam vždy týždeň nadrbaný. Ale teraz som nebol nejak rok a pol, jak bola pandémia. A teraz ste mi zaprli, tak uvidíme. Aha. Tak si zoberaj bajku. Ale to sa tam na bajku nedá jazdiť, vieš. To sa nedá. Veľa ľudí, čo? Tak skôr nábeh je ten Central Park, vieš. Veľa auta. Veľa bežcov, vieš, to je. To je taká oáza veľkomesta, vieš. Hej, chápem. Je to strašne veľké. To má možno... No keď to zoberieš od severu na juh, 17 km to má? Môže byť. O 15, tak. Akože dobrá prechádzka. Ale je to neskutočné, že dokázali zachovať v takom... v takej betonovej džungli úplne zachovanú ten stred. V tej reštike jeden Slovak. Vždy tam ideme za ním, kde nás tam nadrbe. Sú len dve reštiky. A vždy ju dajú niekomu na 5 rokov do prenajmu. Vieš, že to není nikoho, je to mesta. A vždy ho dajú niekomu užrobujú, na 5 rokov ju má prenajme. No, klasáme. Tam bežne stretne celebrity, vieš, akože... Sú len dve, kde reštiky, v celom Central Parku. Ja som nebol ešte v Amerike. Nejakú ma to tam ani moc, ale brácho môj má vrtulník a tí išli tiež traja kámoši do Ameriky a lietali na vrtulníkoch po Amerike, vieš, Grand Canyon a Las Vegas. Keď som bol vo Vegas, tak som šiel presne vrtulníkom, počuj, ale tak spotený som ešte nebol. Počuj, sme vstúpli na Las Vegas na pristávacie ploche a normálne dával prednosť ako na križovatke. Vravím ti jebe. Ja spotený, ty kokos. Normálne doprava, doľava, finíš, že ide a dávaj. Čiknú cez pristávať tým vrtulníkom. To bolo strašné. Počúvať, to je taká vzdialenosť z Vegas do Grand Canyonu, ako do Žiliny do Košic. Lásko, preruším ťa na chvíľu. No? Križovatka, Janko, ja viem, že si to teraz nevnímal, ale križovatka tu dodáva. Vidíš to jesičko pred nami? Áno. Na mape? Výborne. Tak, tam to bude celkom veselé. Ešte chvíľu klesanie teraz. Tam príde tá... A príde to Lacko, presne, príde tá... No to je myslím jediné klesanie, kde sa dá použiť tá nákova, kovádlina. No ešte na sprint, keď chceš získať nejaké body, môžeš. No. Nie sme teda neskoro, lebo vás dobehne v kopci. Jaj, kurva, to nech pustiť, aby ti išla dole, lebo potom hore kopcom tá zabrzdí. Presne tak. No, toto mi urobili, Peťa, na tom prvém šprinte. Nie, no ja na prvý išiel vyššiu, ale ja som išiel na druhý. To ti neurobil, lebo vtedy tam ten pavrab nebol. Nie, kovadlina tam nebola, len to, s týmito pičovinami. Ty kokos, ja som išiel tretí a predčaru ma obehlo asi 10 naraz.
kokot, oni si pustili všetci tí prílby a za mnou sa vymyslili Gimareku i vyjebánci, počkajte. No, a keď už budeš... Stúpať. Môžeš pokračovať. Mierne stúpanie, 3-4% zatiaľ, je to tak v háku. No a už potom na ten tretí hovorím, reku vykurvi, počkajte, však ja vám dám, tak som si počkal, dal som si prílbu a už som išiel za nimi, ako ale... Tam som bol asi neviem, či 8 alebo koľkáty. Ale to urobí kurva neskutočný rozdiel, tá prílba. Ja som tie pavrápy spoznal pri vás, ja nevedel som, na čo to je. Ani ja som to živote nepustil, ja som to pustil. Čo tam? Včera pustil. No. Ja toto vôbec nemám zmaknuté, tieto hekúce. No počúvaj, takéto vychytávky a toto všetko je to, títo ojeby, to sú tým, že oni majú nerazdené, to poznajú. No, ja si videl, aké výkonnostné rozdiely. Alebo že bicykel niečo robí, to som vôbec nevedel. Vieš, že no. Máš ako lepší, horší. A vy sa čudujete, kokos, však furt kvakate, ani sa nesústredíte na to, čo ideme. A potom, že to nepoznáte. Však ideme hore brehom. A čo už, tu ideme len hore brehom. Ríšo, tam čo? Je hrubá sila, vieš ako. Je mi to jasné. Nie, Riky, ja hovorím, 10. krátokoliečko, čiže ja už to viem. Ľavotočka je najhoršia, toto. No, základe nedáť si tú kovadlinu, Peťo, že? No, to nedoporučuje. Pozri, ja tú kovadlinu nosím stále a čo spravím? Desiatka, križovatky. Ty kokos, no fú, ha. A to je krátke a horožíš horizont. A to končí. No ale keď tam pôjde niekto 7-7 vatov, tak neviem. Fú, ty vole. Teraz neviem, či to mám po stojačky ťahať, či ze sedla. Chlebík sa to bude lámať. Hej. No jasné. Trochu mi to pripomína to krátke stúpanie na Vatopi, čo sme šli. Ako je ten kom odzadu, ale keď sa ide doľava. Naspäť na začiatok okruhu. Peťo, ty vieš. Aha. Hej, hej. Uha. Je tá strmá časť a hneď zjazdať, no. Áno. Asi helátko, no. Je to dosť dlhé. Je to dosť dlhé. To už sa zatavíš, vieš. To keď ide veľa sa... To bude dosť dlhé, no. Už myslím, sa všetka bude robiť problém. Kilometr. A sú to dole kopcom, čo máme robiť? Byť na špici a keď si vpredu, tak... Lebo to budeš len šetri. Len šetri čo najviac. Ale, Janči, počítaj s tým, že akože... Povedz, že vieš, ty vieš, ako sa to jazdí. Hore kopcom bomby a dole kopcom ešte väčšie, lebo bomby. Treba to trhnúť, vieš? Takže tam sa pôjdu štroty aj dole, nie do začiatku. Aby sa nedeli medzery. Takže treba to chytiť a už potom držať. To bude dosť kolo, ja si myslím, že prvé kolo pôjdu sa šufle a potom kto vydrží, sa to skľudní. Moc ani nie. No, akože priebeh, hej, ale tie kopce sa vždy pôjdu šufle. Tam sa to proste bude selektovať zo všetkých skupín. Tak to bolo aj v tých predchádzajúcich. Keď si zoberieš teraz útorok, tak sme čakali, že to pôjde, vieš, a si zober, že ten kopec sa vyšiel, no, nehovorím, že sa išiel v pohode, ale nebol to žiadny brutál. A na ten, no, a na ten sprint nikto nešiel. Na ten prvý sprint nikto nešiel. Tam išlo málo ľudí. No a potom, teda akože takto, ja som ešte spomenul niečo, akože taktické varianty. Lebo je možné, že to neúcime, ale je to aj vysoko pravdepodobné, že nadeli nás to na nejaké skupiny, tak stále akože na segmente platí, že je najrychlejší prejazd. Čiže aj ano. V tých zadných skupinách sa stále dá niečo bojovať, hej? Áno, áno, áno. Takže nie je to o tom, že akože neúvisel som špicu, tak akože pre mňa skončila robota, stále sa dá niečo ešte vyskúšať. Samozrejme, ako sa budete cítiť, hej? Nie, že akože sa to musí, ale keď sa dá, je stále o čo bojovať, tak by som to asi povedal. Bola sranda, keby zapli gumu. Aj, strašná, pre niekoho by to bolo asi riadne na nervy. No, toto je oni, ten typek to nazval, ten... Jak sa volal, Peťo? Neviem teraz. Sherpa Dave? Či jak sa volá? Sherpa, jo. Hej, že on tázal, že triple bumps. Akože tri také hrbky sa idú. Čiže ide sa chvíľu hore, potom zase dole, zase chvíľu hore,
Hill dole a ešte raz trošku sa to zdvihne. Potom je krátky zjazd pred šprintom. A kopček a šprint za ním zase dole. A však uvidíte. A dá sa počítať, že po tej šprinte to bude asi najťažšia časť toho preteku. Po tom šprinte je možno, že sa to trošku skľudní. No. No a druhý problém nastáva na cieľovej páske. Ten kopec je síce krátky, ale tam sa tiež pôjde asi šroty. No, zjazd teraz je ten druhý hrb. Tiež to len typujem, lebo nemám ani na toto na jesene. Zmyšle sú také ťahavé, to nič, ale ten prvý... No ten je extrémny, no. To je jasne, najťažší moment toho preteku. No. A je dlhý, že proste to vo VO2 max nemôžeš ísť, lebo tak... Ešte môžeš? To nie je až také dlhé. To bude za minútku do dvoch hotov, a to bude za dve, jedna, dve minúty hotov. To sa nepojde dlhšie. No. Uvidíš. A išiel som tie kopce, to zase až tak látko nie je dlhé. Len problém je v tom, že tam sa VO2 max nepojde, tam sa pôjde ešte viac. No, no tam sa vletí, vieš, to je druhý zjazd. Keď tam vletí 42. zjazd, a tu bude čo? No tretí hrb ešte za tým. Až po treťom hrbe bude. Takže to sú tie tri hopy. Ideš jeden, trošku zjazd, druhý, tento zjazd je asi najdlhší. Neviem, či nie. A ten tretí má taký kratší a prudký, sa mi zdá. A bol to druhý Peťo, nie tretí? Nie, toto je druhý. Aj. Ešte bude teraz tupanie na ten tretí a za ním je ten šprint. Aj. To už budeme v zadnej časti parku. Aj. No tu sa to dá trošku očividne podľa všetko oraziť, čo vidím. Že je to dosť bolo také klesavé. Aha. Takže aspoň sa dvakrát nadýchnuť, no. Ten tretí myslím, že nie je ani taký náročný, on je vlastne, že hneď na úvod má tuším nejaké 4%, ale potom rýchlo povolí na nejaké 2. Sa mi tak zdá, takže ten vlastne sa dá tak s otráčnosťou vybehnúť. Jo, dobre vravíš, no. Hej. Jo, to je ono. Áno, áno. To je ideálne mať track draftový power up. Ja tu mám pierku teraz. A keď sa to to... pozerám, tak toto už bol asi ten zjazd, to už bolí. Teraz už je ten šprint. Teraz bude, toto je tretí brďok. A ideš šprint, tak, či? Šprint je za... A to je jedno viac menej. Proste tam tá ťavá pasa, že tuto je ten kopec. Za kopcom vlastne hneď ide dole kopcom šprint. To je dôležité, že tá križovatka proste je nejaký identifikátor šprintu pre nás. Je dlhý zjazd a posledný brdok a šprint. Možno no. To ako ty vravíš, neviem. Fakt neviem. No tu je, aha. Činka už to ide. Počúvaj, a tí power-upy majú všetci rovnaké? Nie. Nie, kurva, keď som videl predo mňa, jak si ich zapali, hádam 10 naraz si ich zapalil tú prílbu. No tak uvedom si, že je nás tam 100. Takže 10 nie je tak veľa. Každý dostane nejaký power-up, ale nevieš, kto dostane nejaký. A keď sa vyberá z troch, tak aspoň 30 bude mať rovnaký. Prieverne, hej? Štatistika je pustá. Ale Janko, presne si to vystihol, preto som rád, že keď máš prílbu, opatne sa šprintovať. Lebo tá robí strašne veľký rozdiel. To bolo neskutočné, ty vole, ja som išiel šufle, ty vole, a preleteli sa ze mňa ako hovno. Ja no. Som išiel 13 W a oni išli 9. No veď ja som tiež ten, to, ja som vlastne bol štvrtý a ja tam no. Som spravil to tiež na 9 W nakoniec len. Keď no. To dobre načasuje, že ti to vyjde, tak je to v úvodzovkách, že bez no. Roboty, hej, v úvodzovkách samozrejme. No. Ale že keď to dobre načasuješ, tak vieš z toho niečo vyťažiť. Lebo ty si bol asi na špici, nie? Predpokladám. Nie, ja som bol ale tretí. Nemyslím v cieli, ale na špici
akože pred balíkom si začal, že išiel si do šprintu, že si predbol celý balík, nie? Nie. Aha. Dobre, potom. Tak potom dobre. Ejha, to čo bolo? Aj. Ty kokšu, to čo sa... Eťo, laneček nás potiahol. Aj. To je dneska nejaký akčný. Peťko, ďakujeme. No ako to boli napravo. Napravo sú tie tieto, čo si sa v nich vozil. Ktorý si to pokazil? Tu sú tri rikšie, ja. Vieš, čo je tranda, že to máš na čas, hej, to platíš a on stojí na každom tomto semafore, debil. Aha. Ešte potom jeden kon tam chcel srať, vieš, s kočom, tak zastavil. Teraz doholí. A však ho karma vypackala. Reťaz skoro drapil. A zobral nás taký tenký černoch. A obiehalo taký jeden, išiel len spáni a vraví chicken legs, hore koptom. A dole koptom sa tak rozdol, že to skoro neubrzdil si, koľko sme ho obehli. Fakera ukázal tomu kolegovi. Kurva, len tak mu paty plieskali. No, počúvaj, ja mám tiež takého kamoša, tiež cvičil, a Bagáňo sa volá, Trenčína. No výšku má, ja neviem, či do 2 metrov, 198 alebo 195. To je riadna skriňa. No tak 120, 140 kg, hovado. Hovado proste, to keby si ho videl, to je hovado. No a to je ten černoch, počkaj, jak sa to volalo, ten Tom Hanks, jak tých policajtov, zelená míla. Á, hej. Tak sa s ním vyprávaš, ty vole, keď stojím pri ňom, tak sa s ním vyprávam. No a boli v Thajsku a sadel si do toho TikToku, do toho, kurva to pre mne kvazal, len tak sa opíralo, ten asfalt len sem tam občas. Mu predne dýhlo, že? Ani tým no. Okrom nemohol. Hovado, ty vole. No, zjazd, križovatka, pred sebou už vidíte zase cieľovú pásku, čo sme už išli. Takže ten kopček. Ale ja som to tuším, niekedy šprintoval, no síce neviem, ako je to po šprintoch, ale nie je ten kopec taký dlhý, toto je stále ešte hákové, lebo sa pôjde rýchlo. Takže tomu uťaž treba až niekde tu od tejto zakruty. Tu treba až potom paliť plné bomby. Takže keď to spomalí, tak ísť do toho. Čo ti jebe? 8. Samozrejme, treba počítať s tým, že proste tu sa pôjdu... Nie dneska, keď to vidím, ale že tu sa pôjdu pekné šuflíky. To je dlhé, fú! Nie je to dlhé, ja som ťa brzdil. Jaj. Hovorím, reku, kurva, to dlho ťahám. Nebude to také dlhé, v preteku to bude rýchlejšie. Aj ten kopec, čo sme ešte, bude rýchlejší. Ale bude náročnejší, samozrejme. No, najhoršie sú tie kopce v tom, že hneď za tým sú vlastne okamžite zjazdy. Takže keď to nechytíš, môžeš zamávať, asi vybavený. Mám takého tušáka, že presne to sa mi stane. Lebo ja za nimi poletím hore ako blázen. A tam máš Kubu. Čo, do zjazdu? Nie. No. Ako musíš také metrom do zjazdu? Ale keď sa zabetonuješ horokopcom, tak dole moc neukážeš. No. Ale tak nemyslíš si, že ostatní tam akože si budú robiť, že ha, v tom kopci, vieš? Treba to proste tak brať. Jasné, ale ak sú to spravodliví bečkári, tak to bude vyrovnané, hej? Ale ak sú to takí, že udúcení ačkári, hej? To... Áno, takí, všetci sú takí. Lacko, všetci sú takí. Ďakujem, ja nie. Je tam pár takých ľudí, áno. A za druhú stranu, no čo? Vieš, spravodlivý bečkari. Ten spodný, tuto Peťo, čau Peťo, pozdravím ťa. Je na 3-2, 3-3, niekde možno 3-4. S veľmi dobrou váhou, už teraz Peťko chválime. A druhý Peťo je niekde na 4, ale s trošku inou váhou. A ten výkon je trošku niekde inde, hej? Takže ani v tej kategórii, vieš, keď spravodlivý si povieš. Tam je už veľký rozdiel. Dobre. No tam je to, že Peťo Šamaj, to je potom po tej rovine ten výkon, tí hlaty jednoducho, nemá šancu už tú ľahkú váhu nejakou šuškať. No,
to, keď to rozgúva ty vole svoje kilá, tak to ide. Áno, že tu vlastne tí ťažší jazdci, pokiaľ sa bavím o 20... Však vieme, prečo tak dole čičmanmi jazdíme. Aj my vieme, prečo jazdíme za tebou. To keď pustíš, tak kurva, keby si na tyráku vykvaltoval. Vlastne Brešov tam jedíš rýchlejšie, ak tam vlaky došlo. Čo je? Valíva sila. No, takže ináč ten okruh nejako, že nejak extra náročný. Furt je to hore, dole, hore, dole. Mne to je furt všetko jednaké. Ale s tým, že... Tak ale pamätáš si, že tam je nejaký kopec pred šprintom a jeden dlhý, nie? A mám neviem, ktorý je ktorý. Neviem, ktorý je ktorý. Nejako však som to vrajde na úvod. Úvod je klesavý. Úvod je klesavý a stále sa klesá. Kurva, aj teraz klesáme. Áno, správne si to vystihol. Vidíš to dobre, no. A potom, keď klesáme, tu prejdeme jazero, až po križovatku tam niekde. Potom je ešte jedno také dlhšie, no, kratšie klesanie. A potom je to esičko a ide sa hore, nie? A tá križovatka je ten najťažší moment stúpania. To je úvod kola. No, toto viem, ale neviem, kedy to bude, vieš, čo je to. No na mape ideš furt rovno, keď sa pozrieš. Stáviš rovno na koniec parku, si to predstav. Ideš na koniec parku a na tom konci sa musíš otočiť. A keď sa otáčaš naspäť, tak vlastne vtedy začína stúpať. Takže vidíš tam to esičko, vidíš križovatku už teraz na mape. Aha. Takže tam ideme. A to esičko je vlastne, kde sa budeme vrácať nazad. Janči, máš kompanion spustený na mobile? Áno. No tak sa pozri. Daj si mapu a uvidíš. Asi to môže aj my si odzoomovať, nie? Že sa to dá. Áno. No. Na celú mapu, keď to... Prstíkmi. Rozťahneš, vidíš celú trať. No. A ako to urobím? Čo si tam mám? Čím to pustiť? No, rovnaká však sieť. Však iba kompanion spustiť. Ale na rovnakej sieti musíš byť. Tak som. No, tak mám byť ti spustiť na mobile. Ja počkaj, neviem, či náhodu nemá telefón, nemám normálne, mobilné. Dobre, zatiaľ sa pozri tu. Máme klesanie. Aj. Je klesanie tuto, do zakrutky. Dole, dole, dole. Pošetríme čo najviac. A však, budeme mať navigátora. Áno, zove dokedy, ja neviem dokedy to tam uvisí, vieš, lebo ten kopec bude fakt náročný. Krátky, ale ako Lacko to vysiel správne. A tá selekcia bude a bude asi dosť veľká. Piče, zajtra si musím ísť kúpiť tie oné gely. Bez toho gelu to nebolo ono. Ty tri šprinty, ak som tam dal a bol som vybavený, ty kokos. Do cieľa som sa už len tak plantal, už som to ledva nadeva dotočil. Križovatka doprava... Nič, vidíme doľava a tuto ťa to začína práve z križovatky stúpanie. Zo začiatku pozvolné, vidíš, to je také hakové ešte. A potom príde tých 6-7. Na záver tá ravotočka, to je na tomto najhoršie. Čiže toto je v pohode. To sa pôjde rýchlo, to tak 35 sa preletí minimálne aj viac. Takže stále hakové. Čiže prvá polovica je v pohode, len potom to začne tá druhá. Tak musíte až tak šponovať dneska, ak nechcete, lebo aj tak nastiate. Vzadu. Ak chcete, kľudne. Tak len... ja si trošku ja... Dobre, OK, kľudne. Lepšie by to bolo asi dorovna. A mi to príde také sympatickejšie. No. A toto je... Toto bude určite miesto, kde sa ten akože bude lámať chleba a oddeľovať zrno od plevelu. Od salami. Hej, bude to tvrdé, to je jasné. Bude. To neexistuje, že tam zostane viac ako 30 ľudí v tej topke. 30, 35. Aj menej podľa mňa. Tak 20 možno. Na posledné kolo tak bolo 20. Ale myslím, že už aj prvé, že sa to tak nadrapuje na také malé.
Hej. Lebo to sa bude ťažko doliepať, to keď niekto ešte naloží dole kopce, to ide spred. No. A koľko razy to pôjdeme? 4 kola. Či koľko? Fuh. No nič, Janko, pôjde stále 4,5 a dobre bude. No. To nerieši situáciu, Miško môj. 4,5. To je málo. 4,5 nerieši nič. Tak, tam sa pôjde 5, 6, 7. Ale ja hovorím stále. On taký ja, nepomôže. Hej, na priemer to je dobre, to je dobre. To aj Peťko ti vypadá. Povie, že mal vynikajúci výkon na Herogate a ja som mu tam zo skupinou zadu skoro dobehol. Ty si povedal, že keď bude vpredu pred ním nejaká skupina a pôjde vyšší výkon ako ja, tak nie, že Peťo ich dobehne, ale tá skupina mu zdrhne ako nič. 4,5 je málo, to ani keby si sa posral. Sám nemá šancu. Ja som išiel teraz 6-7 hore. A tak dlhšie. No. Stále to ber tak, že to bude rýchlejšie. V sobotu stovku nepôjdem. Dobre, pôjde. To je šetriť. A budem v robote ozaj. Aha, no vidíš to. Ale tak možno večerom. No, teoreticky. No, to by som sa aj ja prijal. Uvidíme ešte. Ja sám neviem, čo bude. Ale s modrým takú vybrnkávačku, kurva nie. S Čechmi hen do píče závody. No, ja už som sa dneska opustil, už som nakladal. Že furt sáme preteky. A tak čo no, keď ich to baví, vieš. To je ako ty, majú vrchol sezóny teraz. A potom počkaj, prídeme von a zrazu strašieho, čo sa mu to nepáči, sa stane režisér toho istého. Á, sami nechce. Dáme 40 priemer? Strati kalendár, to si kedy urobiť. Asi tak, ešte raz, teraz, aj ja nejdem s nimi a tak, ale príde to. Dáme 40? Janka to nebaví chodí 30, to 30, keď ide možno na pivo iba. To ani to nie, čo si. 30, 50 chodok si myslím. Kurva, tak keď jazdím 40, chod sa potom vozí 30, no. Janko, ja s tým nemám najmenší problém, si predstav. To ako keď piješ whisky a niekto by ti začal núkať čučo. Však keď som nepil whisky ešte predtým, tak aj čučo vie byť dobre. Počúvajte chalani, vy si dajte nakalibrovať tie vaše gadgety, vy keď idete 40, tak ja zažerem kozu, vy 50 tam dávate. Počkaj, ja som vrál o priemernej rýchlosti saky. A to sme sa trošku nechápali, hej? Lebo Janko vrál, že spravím priemer 40. Do Puchova, vieš? Čo? Do Puchova, do Ilavy rovno. Rege, áno, rege. A čo je najhoršie? Rege, priemer 40, no ty sem tam aj šedá. Rege Puchov, kokos. To bolo celko dosť dlho, to bolo taký, ako, taká tradícia nedelná. Peťo, ty si tu? Ale ten z Plevníka. Má mikrofón asi, nie? Či? Tak zahulákať by nám to vie, myslím, že hulákal. Som tu, počujem ťa. No, výborné. Tak, ja som si tak na to spomenul, na túto prvú jazdu Rege Puchov, keď si sa tak pýtal, že aby sme ťa zasvetili, že čo to je vlastne to Rege Puchov. Očividne, že to je taký zvláštny terminus technicus. Tak Puchove som sa tak už pýtal, keď sme boli tak mierne nadelení, že čo to je. A ono sa tam ani nejednalo o ten priemer, tam sa jednalo späť o to pivo. Pritom sme generovali. Pozri si dať pozor, keď vypisujú jazdu, že pohodová jazda Rege. To len je napísané. Saky, to sa musíš pozrieť vždy, že kto ide. Jak tam je Majo, tak vieš, že to už bude nejaká vyfikundácia. Hej, aj keď si tam ty, nevyprávaj. Režisér. Až tak.
A potom náhodou niekto nechce ťahať, lebo má celkom akože z haku asi povie, že a však dneska nemusíme ísť tie červené one. Čo je, aké na tej špici? Čo ťa tam ešte videl? Bože, keď sa snažíš na špici a ešte ťa obehne, že ide radšej ona, nezaladaš. No, a potom... Látko s dušami hovorí. No chlapci, 103 km, skoro 1400 nástupaných. Tak to no, tu no, vidíš, na tom už perimetri. Už len 50 gazí a máš trona. Dobre, dobre, už sa na to budem koncentrovať teraz, až mám tiež svetelku, zaslúžim si nepotým. Áno. Láco, to je 10 tvojich výjazdov po 4000 a je to jak nič. Ej, to je akurát. Ináč teraz tam je zase nejaký mission, váhu, neviem, či ste to zapli. Je, je, no. Čo to je? Neviem, čo je, kde je? Keď zapneš dvih a no, máš úvodu, kde vyberáš krajiny, tak naľavo je Tour de Zwift a dá sa tam prepnúť aj váhu. Nastúpané kilometre, môžeš vyhrať trenažer. No, no, ide tri, tri ženy. A koľko je za 6 dní, za koľko to je? Ľudí, áno, 6 tisíc je tam nastúpaných. 6 tisíc za koľko? Za mesiac. Ale koľko ľudí tam je? Mesiac to je, menej jak mesiac. Koľko ľudí? Koľko sa prihlási? Každý, kto je na Zwifte. To však hovorím, že ak tam bude 10 tisíc ľudí, tak to mám šancu to radšej si kúpiť. Lacko, neboj sa, neboj, 10 tisíc nebude, bude tak 100 tisíc. Aj viac možno. To si ho radšej kúpim. Asi tak. Do pastieria. Čak to by si musel spávať na tom bicykli. Á, tak. Koľko musíš nastúpať za mesiac? 6 tisíc. Ale pri tej tretej strane tam menej. Ale čak to už mám, teraz mám 2000, to som len od pondelka. No, ale si to nemal zapnuté. Ja, tak musíš doriť. Musíš to potvrdiť. Ale budem na svetelkujúci bicykel aspoň, to je lepšie. Tak ty to potom potvrď a už budeš nastupávať kilometre aj pre tú mission. Počúvaj, ja keď som teraz v novembri na to sadel, alebo v oktobri, chýbalo mi ešte 8 tisíc. Áno. Výškových. A na tempu Sugite to najazdil. No. A na tempu Sugite. No, ja to hovorím, už aj som maturný. A neviem, čo... To asi toto nikto nenajazdil, tie vole, ty vole. Ty tam vieš na sluha, ty si tam miestna legenda, sa mi zdá. To bolo sveto. Počúvaj, ten jeden chlap si vytvoril druhý účet a za 7 dní no. Vyjazdil trona. To dávali. Na Insideri to bolo, že? No. Za 7 dní? Za 7 dní ho vyjazdil. Koľko máš na ten trón najazdičak? Koľko výškový? 50. 50 tisíc. No, to je 50 kilometrov. Ty koľko, však on musel 7 tisíc najazdiť denne. No, no. No, Everesting. No? A to bol článok tomu, nie? Čo bol, dochota? Čiže, jak to mohol stihnúť? Ajde, to je to názvy. Insider je to, že trón za 7 dní. Hej, hej, ja som to tuším aj čítal vtedy. Sú všelijaké také, čo aj tí všetky dráhy dal za neviem koľko dní. A to sú tie ťavie hrby. Ešte 3 kopce? Ty už boli? Jo. Boli? No jasne, už bol aj šprint. Prečil sa. Sa pozri, že je tam cieľ pred nami. Aha. Dobre, kľúky. Idem do sprchy. Držte sa. Čau. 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 Čau.
Janko, zajtra ti to nechám dole bagetérii, hej? Dobre, dobre, ja ťa môžem poprosiť. Dobre, dobre, ja ti potom napíšem SMS-ku, že to máš tam. Dobre, však sa zastav. Dobre. Kde pôjdeš, do parku? No, pôjdem tam tým smerom, nejako ti to nechám. Počkaj, no, pôjdem hore potom. Ale pohode, tak ja ti to nechám. Dobre, dohodnutý. Hej, díky, dobre, môžem, dobre, no. Čaute, čaute. Čau. Čaute. To je aký dobrý pohráb, hneď na záver. Hej, jak sme sa rozbehli. Aha. To bude ťažký sprint toto. Keď máš asi 300 kg za sebou, tak hej, no. To je jedno. Však som ťahal 9 W. No bola viac. To bude kurva hento. To ešte po jednom srdci do zálohy, aby ste mali. Peťo, čo hovoríš na to? Že sa to tam nekáže. Jerko. To si akurát pozeral, že kde som ho pustil. Malo by to vydať. No, vyšlo sa hodne pomalšie, preto je to tak stále. Hodne, hodne pomalšie. No. Počúvajte ma, to mi musíte hovoriť. Daj si pierku alebo čo si. No ješ, keď tam nebudeme s tebou. Lebo toto ja na to nenapadne, do piče, až keď to hentým klikne predo mnú, až tedy už nedávam. Ale nemusíš vedieť, koľko trvá aj ten power up, vieš? 15, ano. 30, po 20, anvil, na... Niekde na nejakom krátkom klesaní, na tých 30 sekúnd a za tým akože je dvojminútový kopec, tak si vybavený. Radšej zahodiť. A, áno, keď to nevieš dobre použiť, tak radšej to dať preč. To sa ako dá preč. Na kompánie je to vec. Ja, tak, je tam taký kôž. Je taký smetný kôž. Ja aj tak to neviem. To by som si mal rýchlo jazdu vypnúť. Začni používať kompanion. Ja to mám len na mobile, vieš? No však aj ja mám na mobile. No. Ja mám obrazovku, na televízore beží počítač. A na mobile mám kompanion. Ja, tak vyskúšam si vypnúť data. A ty máš držiak, nie? Peťa nejaký. Ja mám držiak, hej, normálne autodržiak na sklo, ale ho mám otočený naopak. Pricucnutý oslov. A v tom vybeží mobil. To komu tak vrzdia ten oný? Švagor beha. Aj. A to na čom beha? Bežecký pas. To je také mierne špatné. Čo? To je nejaký samopohon, či? Nie, elektrický. Hej? Aha. Nemusíš to elektrika. No tá elektrika dosť vrzga. No nevrzga elektrika. To je tým, že on je odpružený a vlastne keď pôjdem behaš, tak ako chodí hore dole na došlap, tak to vrzga. Aha. On už má za čo odžité, vieš, takže... To ty si ho rozbil, že? Oh, hej. Ešte kedy si dal, no už má aj dačo odbehané, aj dačo odžité a tak. Tak ešte keď som viacej behával svoju času,
Tak som dosť na ňom trávil času. Janko, vidíš, križovatka, dole kop a hore kop. Máš aj nádvište nabehané? A nie je interaktívny a nemám ani tie pody. Ani som to neriešil, keďže nebehal on teraz, takže... Vôbec nič. Až vtedy sa o interaktívnych bežeckých pásoch aj nesnívalo. Potom nejako opráži rok, takéto vychytávky vtedy ešte neboli. Janči, tu keby som mal pierko, tak ho použijem až v tej druhej križovatke. Tam, kde sa zalomí tých 9-10. Tak. Toto sa večo ešte bude dať uhakovať nejako, no. My sa teraz sice spomalí, ale to sa tu podľa pôjde tak cez 50, cez 50. Možno ešte 10. A to, že my to takto prudko spomalíme, to sa tam nestane. Hej, tu pôjdeme minimálne po tú vlajku, sa pôjdu bomby. No, akože na rýchlosť hlavne. Čiže tam treba čo najviac pošetriť, to znamená, že nie je začať už tu šlapať. A sa si to treba sledovať, no. Že či ideš dopredu, alebo či ti to už začína utekať a tak. Podľa toho prišlapnúť. No, tu už to bude viacej za svoje. Pekne ten záver je akorát najťažší, no. Môžem pozrieť, koľko sa to išlo teraz. Časovo. No, mimochodom, Peťa, vy si to spomínal, že po úspešnej výmene lanka sa mi zdal, že nejaké je meké a že mi to moc ľahko chodí, ale to bolo tým, že hento lanko už bolo tak tam vyjazané už zodraté a vyhrkané, že už to kapadek ťažšie radilo a teraz to chodí ako nič. Ale hen tam treba ísť hore aspoň na 6. Treba ísť to, ako sa pôjde, no. Tak ti poviem. A viem, že musíš ísť 10-2. A cez 6. On si to dva razy vyskúša. Sedle neutiahnem 6 hore. Hlavne ten začiatok niečo máš, veľa. Čo máš trenážery, Venďa? Ešte nie. Nie, nie, tú kokotinu, kanondela. Prečo myslíš? Nie, on sa pýtam, že ti si to vymenil. Nie, nie, nemal som kedy. Bez víkenda tam asi šuchnem. Ponabíjam to.
My to ideme 18 minút a predpokladaný čas, čo hovoril Sherpa, je nejakých 50 minút na všetko. No. Ale to sú plne dosť také odvážne. Ale na čoho skupinu zase? Tá prvá, hej? I ďalej to bude dlhšie. No to máš nejakých 16 minút. No, menej. A podľa mňa to dalo veľmi rýchlo, však to je pro 40 kilákov. Keď si vezmeš. Podľa mňa tam ty časy dosť blbou viedol. Do väčšieho nekalkulovať nejako s nejakým nižším počtom kôl, alebo dačo také, neviem, ale podľa mňa to je nereálne. Tak hodinka. No, do hodiny, hej. Neviem, či máš nejaký pavrát? Prilbu mám. Dáť ju tam? Tak dolu kopcom, že by si sa rozbehol, vieš. Ale... ideme do... Hore kopcom ti môžem pomôže. Ešte ďaleko. Ďaleko ide ešte. Ej, ale ešte ďaleko. Ešte nevidíš cieľ. Ešte ideme tie triple bumpy. Tam vidíš teraz na profile vpravo, že pôjdeme zase hore. No, že to je dobrá pomocka, keď sa pozrieš na ten profil. Ako máš tú mapu, tak kde bývaš tie číselné hodnoty, tak vlastne vidíš, ako ten trén ide, či ide hore, či dole. Áno, no ale kurva, teraz mám čo sledovať, tú červenú šipku s trojuholníkom? Čo, akú červenú šipku? Že kde mi to ukazuje, kde som? Aj nie, ale ty nemáš mapu náklonenú, my ju máme náklonenú. Ty máš asi kolmo, pohľad. My máme tak, tu sa dá nákloniť mapa. A jako sa to dá? Musím na to kliknúť, no len ty na to asi neklikneš. Onom, musel by si označiť to okno, aby ti to zmenilo, vieš, no na počítači to, že na to klikneš na tú mapku a zmení sa aj pohľad. A na Apple TV. Ale vidíš aj na Apple TV. A ako sa taký, vieš? Však dole sú znázornené šedým, že hore kopec, dole kopec. Ako profil tráte tam je. Nie, my sme mysleli, že ako zmeniť pohľad oného. Ja profil neviem, je. To neviem. No, ale profil máš, že či tam to čierne tam... Neviem, že kde som ja? Ja, ty si tá oranžová, ale to nepozeraj to dole. Tam ako sú číselné hodnoty, tak ten čierny pás, keď sa pozrieš, tak miestami ide dole, miestami hore. Miestami je rovno. Tak vidíš vlastne... Ktorý číselný? Jazero tam bude teraz vidno. Je testa no. A začína jazero. Áno. No. Tak to si len musíš zapamätať, kedy sa ti oplatí hodiť aero, aby ti vyšlo akurát tak pod kopec, tesne. No. Ja som si zbyl zúplne dopletný. Už nadal som kokot z toho, to keď mi nepoviete, to ja asi nezapamätám. A už tam mám dať. Aha, tam je križovatka. No. Ej, do tej križovatky ti to v pohode stačí. Však ale veď túto som mohol mať, nie? Nie. Však ideme dole. No ale na čo? Ty potrebuješ byť rýchle na prejazde, nie tu dole kopcom. Tu dole kopcom máš pošetriť. Sa povoziť. A potom tým, že vlastne to auto trvá 30 sekúnd. A on má ale prilbu, či? Ja mám prilbu, no. No tak teraz už môžeš. Čo si? Daňu! Vieš, kedy by si mal dať? Ak máš prilbu, tak máš prilbu. Do piče. A na čo teraz, hore kopcom? Keď chceme rýchly prejazd, vieš? Za mňa akože potom vyslovene hore na stúpaní, keď sa zalamuje. Tam už nebudem mať čas udávať. Ale hej, tam si to musí dobre umiestniť, ten mobil. Ja to dávam diaľkový, vieš? Na Apple TV. Hej, a to ako robíš? Čo? A to ako robíš? No šuchnem potom ovládači, no. Aby mi začalo blikať hore to okienko, no. A stlačím. A tak si už prepluje tú mapu. Že keď stlačíš play. Aha, áno. A to by aj tú mapu mal vedieť tým pádom prepnúť, keď je označovať na pulche nejaké ikony.
No, skúsi označiť mapu. Nejde mi, nejde mi na mapu. Uh-huh. Na mapu to nejde kliknúť. Tak potom jedne ten kompanil. Alebo... Ešte v tom dolnom vyvolávacem okienku, vieš čo si zvíha ze spodu hore, či tam sa to... Nie. Tam sa zahadzuje. Ten pavrát. Nejde to. Čiže vlastne, Peťo, to obchádzame cez ten park vlastne dookola, že? Áno, áno, celý. To také pár zle furt, no. Kurva, túto to budeš musieť ešte vac strážiť, ako... Viem tak, čo sme úterek jazdili. No hej, áno. Akože útorok bol najnoduchší. Z hľadiska nejakého pozičného jazdenia. To sa to môže kedykoľvek, čokoľvek stať. A zase križovatka, trošku dole, a potom záver. Opäť sme pohľadu ak aero, ešte stále nie a niekde tu na tej zakrute to proste pustiť. Tiket, no, možno že trošku skôr, možno. Thank you.
Dobre, blíži sa to ku koncu. Takže tak. Vyše, koľko sedeckých kôl? 4? 4. No tak to som pošetil, to mi to je 5. Poďme. Ako? Myslím, že 5 to je lepšia alternatíva. No, myslím, že aké 4 bude dosť. No a ozaj, čo je s tým Lukášom? Pôjde tým útrok, či nie? To neviem. Ale vrál, že moc sa k tomu nemá. Takže už je to na vás troch viac, ak sa dohodnete, a keď nie, no tak ja si vás dám do nejakého náhodného žrebovania a podľa toho sa rozhodne. Myšiel, ty nechceš žiť v útorok? A dajte mi pokoj. Ja po vakcíne sa tu idem paktiť, nie? Ale však neboj, dvaja pôjdu. To len o tom, že kto, jak sa dohodnete, ale akože nemusíte sa vzájom ponúkať. Ja som posledná možnosť, lebo ja neprejdem oné baty. Ale oni len nechcú, ani, ja ani druhý, ani tretí. Každý chce byť len akože záloha. Ja pôjdem, ale dám prednosť lepším. Ty máš teraz viac natrénované ako ja. Ja nejazdím nič. No, toto dáva také isté vyjadrenie aj Lacko a aj Lukáš, takže musíte sa nejako názvem dohodnúť. Janko, teraz je tvoj priestor, už nebudeme ti príťažou. Môžeš do toho macnúť zriadne. Tak ti to pôjde. Slováko, ty si nešetril to pierko, ty potvora. No vidíš, už sa to učíš. Tak.
Ty Peťa. Nevie používať. Aj. Peťa má väčšie kozomky. Peťa, či popíš strategicky dobre, že? Dobre, dobre. Presne. Ty to pozrieš na videu potom. Dobre ti ho dám. A išli sme to cez sedem. No. A ľahšie sa išlo. Áno. Čak keď sme išli, ja som to nemal dať na 6. Teda cez 6, tak. Ne, dozadu. Čuduj sa svete, keď ste mali 3 ťažitka za sebou. No. A stále som na to hovoril, ale nie. Nie, to bude ťažké. A teraz rozumiem, ako to išlo rýchlo. To je tá hrubá sila, že sme, stále trénujú. Tým, že sme ich brzdili, tak sme ich tlačili k väčšiemu výkonu. No, no vlastne sme ich robili dobre, máš pravdu. Dobre, no, 4 krát toto prežijeme. A skúsime šprint ešte, či? Nebude. Tak poďme vyskúšať. Jazero po ľavej strane, križovatka a tam bude šprint. Za križovatkou to pôjde trošku hore. To tam za tú zákrutu. Ach, a tu je križovatka. Aha. Ideme hore a hneď za kopčekom je šprint. Aha. Už si nadskočila tabulka.
Začína sprint. Dobrý večer. Já ti si rád domů. Kde jsi teď? Dobře. Thank you.